3, 2, 1, idem. Čaute všetci, to som ja Saifa a 6.2. sa vidíme v Holiday Inn v Žiline. Lebo viete, kto je Capo di tutti capi vo VfB? Viete kto? Robo Gálik je krajský riaditeľ, čo je dosť mega, takže organizuje Turbo Tutti Frutti žúr a ak tam nebudeš, tak to nezažiješ. Bude tam Rytmus, budem tam ja a spravíme fakt akože mega žúr, tak určite sa uvidíme. Respekt. A správame ešte jeden taký. 3, 2, 1, idem. Čaute všetci, to som ja Saifa a 6.2. sa vidíme v Holiday Inn v Žiline. Lebo viete, kto je Capo di tutti capi vo VfB? Viete kto? Robo Gálik je krajský riaditeľ, čo je dosť mega, takže organizuje Turbo Tutti Frutti žúr a ak tam nebudeš, tak to nezažiješ. Bude tam Rytmus, budem tam ja a spravíme fakt akože mega žúr, tak určite sa uvidíme. Respekt. A správame ešte